území obvodu Dolný Kubín v rekreačnej oblasti Gacel. Verím, že sa vám tu už začalo páčiť a samozrejme verím, že ešte viac sa vám tu bude páčiť po skončení dnešného dňa, hlavne víťazným družstvám. Tie ostatné si budú musieť povedať, že nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Vítam vás teda na 5. kole, na obvodnom kole súťaže Mladý záchranár. Verím, že nevzniknú žiadne problémy, žiadne trenice. Prajem vám veľa športového šťastia, prajem vám, aby všetky tie vedomosti, ktoré ste nadobudli, ktoré ste získali, ste vedeli teraz v tom správnom čase použiť, aby ste nemali žiadne okno. A teda nech vyhrá ten najlepší a prajem vám príjemne a pekne prežitý deň a športu zdar. Ďakujem.